No, mne sa tento festival veľmi páči, jednak preto, že ja som tiež teda Karlovešťan, žijem tu celý svoj život, takže naozaj to mám z domu na skok. Prináša tú tému výživy a objasňovať ľuďom možno niektoré mýty a nepresnosti je vždy super a som teda veľmi rád, že som to mohol urobiť práve na tomto festivale. Tak keď už to není estetický zážitok, ktorý je sám o sebe dôležitý, lebo predsa len všade sa obklopuješ niečím pekným, tak umenie není o tom, že by malo byť pekné, ale o tom, aké vôbec je, teda či má nejakú dušu. A keď sa to človek naučí čítať, tak je to úplne neodbytnou súčasťou života, teda minimálne ja to tak vnímam, že proste to umenie nás obohacuje a je určite dôležitý, veľmi. No, snažím se i dělat věci, co nejsou za peníze, co třeba tenhle film byl. Chtěla jsem ho dokončit proto právě, abych asi i přispěla k tomu lepšímu světu. 3 pravidlá spravodlivosti. Prvé pravidlo to, že mám svoju hodnotu. Druhé pravidlo, v mojom živote sú len moji priatelia alebo moji učitelia. A tretie pravidlo, že čokoľvek sa mi v živote deje, sa v konečnom dôsledku deje v môj prospech alebo osoch. Tak pre organizátorov, že im veľmi fandím a že im prajem veľa šťastia a úspechov s týmto prvým ročníkom aj do budúcich rokov. A pre návštevníkov, že nech sa zabavia, nech si to užijú, nech nasajú tú energiu. Skúsme my sami byť tým, čo chceme vidieť vo svete a začneme tým, že začneme byť šťastní. Ja som nestretol v živote človeka, ktorý bol šťastný a ktorý by niekomu ubližoval. Takže ja si myslím, že naozaj tam to musí celé začať, že pýtať sa, som šťastný a keď nie som šťastný, tak niečo pre to robiť. A ono už potom to človeka bude smerovať. Takže buďte šťastní, priatelia.